nastavenie rozsahu tlače pri tlači viacstranového obsahu zošitu. Kliknem na hlavnú ponuku súbor a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku tlačiť. V ponuke rozsah tlače prepnem prepínač do pozície strany a v poli od nastavím poradové číslo strany, o ktoré chcem tlačiť, a v poli do nastavím koncové číslo strany, po ktorú chcem tlačiť. Zošit sa okamžite vytlačí kliknutím na tlačítko OK, ak je tlačiareň pripravená na tlač.